ideme s mojou ochutnávať tieto cukríky. Lebo sú strašne kyslé. Ideme na to, dobre? Počkaj, ja to musím otvoriť. Ukáž ten obal. Ja mám zelené, lebo Kajka by to nedokázala. To je strašne kyslé. Ja to nedám. To je kostra. Už to bude? No poď. No idem. Diváci čakajú. Tak, ideme na 3, 4. Ešte. Si to zjedla? Už to nie je taká zlá, keď to sú moje dlho. Je to sladké. Už to je dobré. Dajte odber. I like. Komentár. Bye bye.